Si Danická sa nám pripraví na odstrel. Vážení športoví priatelia, druhý ročník slovenskej minikorydy môže byť odštartovaný. Ta žena ma tam irituje. Ja ich chápem, tých ľudí. Českou Komovci, jedenáctka Názor Martin s dcerou. Zo štvorkou dochádzajú Ďuricovci, 31-tkou Matejovci, zo 40-tkou Brašová Lea a Tereska, z 21-tkou na Dobeli Baranovci, 22-tkou Antalovci, 12-tkou Čomorovci do cieľa pribiehajú. Novomec Novomcová, 17-tkou cieľi. Blížia sa nám Janakovci, 35-tkou, s 28-tkou, Rota Videlcovci, rodina Kolačkovských a zo 6-tkou Tari. S 28-tkou nám pribehli Rota Videlcovci. A teraz sa nám Maťo Mázor blíži a jeho Svitoš čaká na neho. Zo 45-kou Litvačanovci, s 50-kou Ciladiovci,
zo 41, druhý kočikár poradí Oprenčákovci, z 20 Mociarovci, Kučiakovci z 15, zo 44 máme cieli Zoraniakovcov, z 37 Červenkovci, zo 47 Sojkovci, Sojkovci z cieli celá rodinka,